Opäť vás pozdravujem na konci 27. dňa. A čo sa týka počasia, bolo dneska celý deň zamračené. Ráno, ako vždycky, dosť vlhko. A počas dňa mohlo byť tak 29, maximálne 30 stupňov, takže dalo sa to vydržať. Čo sa týka ostatného, Baladeu už niekoľko dní mal veľké problémy, proste vôbec nemal žiadnu energiu, absolútne sa mu nedalo behať, veľmi sa trápil, tak dneska sa rozhodol, že navštívi ajurvedického doktora tuto v New Yorku a po obede ho teraz zobrali tam, dostal nejaké lieky a vlastne v niekoľko hodín potom začal behať, takže určite mu to pomohlo. Takže to bola taká pozitívna správa. Takže dúfajme, že mu to vydrží a ďalej, že sa konečne začne pohybovať dopredu viacej. No, čo sa týka ostatných, tak Grahak včera mal slabší deň, ako som vravel, spravil nejakých 117 kôl. Dnes išiel podstatne lepšie, neviem koľko mal, ale išiel lepšie. Sarvagata zase naopak do obeda mal ťažký, proste nemohol sa nejako rozbehať. Ale ako vždycky k večeru zase išiel naplno a veľmi rýchlo a tiež mal veľmi dobrý deň teda. Čo sa týka mňa, tak ja som mal tiež dobrý deň. Do obeda som bol zase pomalší, nejak to proste nejde mi to rozbehať. Ale nakoniec celkovo to tempo sa mi podarilo udržať a spravil som 122 kôl. S tým som maximálne spokojný. Puškár išiel veľmi dobre celý deň, stále ide veľmi rýchlo, veľmi silný, takže je v poriadku. Atmabir spravil, myslím, že 114 sa mi zdá, čo vravel. Išiel tiež tak, ako podobne vlastne, keď do obeda ide na začiatku dobre, potom ak sa začne oteplovať, nastúpa vlhkosť, tak spomalí, po obede takisto treba pomalšie, ale večer zase opäť ide veľmi dobre. Akurát mal dneska smolu, že sa podkola nejak večer a tesne pred koncom nejaké posledné 4 kola spadol. Takže akurát je trošku odretý a obuchaný, ale ináč v poriadku. Stutišil, posledné 2 dni mal problémy s tým bedrovým kĺbom. Dneska už išiel, celý deň behal, takže vyzerá, že najhoršie má za sebou a je v poriadku. Vasu, myslím si, že ako posledné dni stále ide rovnako, buď veľmi rýchlo, alebo potom zase kráča, má prestávky, ale stále robí veľmi veľké, veľmi dobré kola. Arpan, potom Shinspline, ktorý mal neviem koľko dní, sa rozbehal tiež opäť na nejakých 6 dní a teraz má problémy zase s achilovkou, myslím, že na tej istej nohe ako mal ten Shinspline, takže jedna smola za druhým, takže dneska väčšinu dňa len kráčal a má to ťažké, že takúto smolu má, ale proste to je súčasť závodu. Pradip vyšiel dobre, myslím, že tie problémy, čo mal s achilovkami, tak už prestali a išiel, behal. A Baladeu, ako som vravil, do obeda proste ako posledné dni sa vliekol, proste vôbec žiadna energia, vôbec mu to nešlo, potom keď sa vrátil doktora, tak začal behať a spravil nakoniec 81 kôl, myslím. Andlahari, opäť ťažký deň, vôbec mu to tiež nešlo, celý deň kráčal, mal prestávky, neviem koľko nakoniec spravil, ale myslím si, že dosť málo. Stále sa proste trápi a nejde mu to behať naplno, ale tak on je taký proste, že niekedy ako aj predtým zrazu z ničoho nič, čistého neba začne behať a spraví 70 mil bez problémov. Takže keď mu toto prejde a vydrží, tak určite bude ešte, spraví ešte veľa mil. Dobre. No a modlitba na dnes, tá je zo 7. júla 2007. Each heart smile is an enemy conqueror. Každý úsmev srdca je pokoriteľom nepriateľov. Takže to by bolo na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.